Niečo mi tu chýba. Už viem, jazierko za 1,5 milióna. Kauzu Hacient pozná celé Slovensko, ale počuli ste už o jazierkovej výzve Tomáša Tarabu? Minister životného prostredia sa rozhodol, že postaví súkromné jazierka za milióny eur ľuďom blízkym tejto vlády. Ivanovi Kmotríkovi, Borisovi Kollárovi a Struhárovi z Kočnerovej trímy. To by bolo od neho veľmi milé a veľkorysé, ak by im dal zo svojho. Ale on samozrejme použil peniaze na všetkých verejné financie. Tak už aspoň vieme, ako myslel toto. Ja som dneska podpredseda vlády a minister, čo ja môžem ovládnuť, ja som štát. Už naozaj stačilo. Ľuďom, ktorí žijú zo svojej vlastnej práce, vyťahujú stovky eur s vačkou. A na čo? Aby boháčom dali 7,5 milióna eur na vybudovanie ich golfových jazierok a zasnežovanie. Aby si táto vláda mohla dovoliť luxus pre seba a svojich kumpánov. Ale viete, kam tie peniaze nepôjdu? Napríklad na dažďovú záhradu pre nemocnicu v Nových Zámkoch alebo na zelenú strechu pre Centrum sociálnych služieb v Žiline. Pred týmito projektmi uprednostnili jazierka milionárov. A ak sa vám nechce veriť, tak sa príďte pozrieť sem, do Skalice, na golfové ihrisko Ivana Kmotríka, kam majú plynúť peniaze z Tarabovej jazierkovej výzvy. My zatiaľ ministra životného prostredia predvolávame do parlamentu a budeme od neho žiadať sľub, aby sľúbil, že zmluvy na tieto jazierka pre boháčov nepodpíše. Toto mu jednoducho nemôže prejsť.